absolvoval veľa všelijakých seminárov. Väčšina z nich bola výborná. A tento bol veľmi silný zážitok vo mne zanechal. A som z toho prekvapený. Tie témy boli na prvý pohľad rôznorodé, ale všetky vlastne so sebou súvisia. Čo sa týka marketingu, my už bežíme v programe, takže tie veci okolo Facebooku, tieto veci už som vedel dopredu. Nevidel som to tak komplexne, pretože by sme to začali len robiť a tam to není vlastne. Tam nie je priestor. Nie je priestor na to. Takže je dobré, že som to takto videl. To je súčasť toho. V takom celku. Videl som veci, ktoré ešte len budeme robiť, ktoré som nevedel. Čo sa týka, to bol tá časť online marketingu. Čo sa týka marketingu ako takého, 19 rokov podnikám a doteraz som robil iba reklamu. Netušil som, čo je to marketing. Ďakujem, že to hovoríš. Odteraz to viem. Tie body predtým proste tam neboli. Jasne. A ten marketing bol vlastne strašne málo účinný, bol veľmi drahý, boli to vyhodené peniaze. Lebo to ani nebol marketing. No nie, to bola iba reklama, to nebol marketing, bola to iba reklama, veľmi drahá. Veľmi drahá. Čo sa týka predaja, takisto som absolvoval veľa seminárov o predaji. Toto bol taký zase iný pohľad na ten predaj. Zase ma to obohatilo niečo. Ale najsilnejšie bola v podstate tento záver, čo sa týka kompetencií. Ja mám dáta o kompetencii a tak ďalej. Ja som aj čítal knihu Problémy práce. Ale myslím, že až teraz som si uvedomil, aké sú to hodnotné dáta a začali mi dávať zmysel. A to je úplne kľúčová vec pre manažera toto ovládať. Súhlasím. To je alfa omega podľa mňa. Tu by mal každý manažer začínať, ale toto by mal proste vedieť. Ja som to doteraz nevedel, neviem to a toto je jedna z prvých vecí, čo by som potreboval sa naučiť. Teraz sa s tebou stretnú. To je všetko. Okay.